empeño. Ivetka, princezna Trebišová. Ivetko, zaśpiewaj nam na to, tomu hore neskurvíme. Chalani, na budúce aj s borovičkou, nie? A pri robote si nepije? Tak dobre sa učili chudáci a tu skončili. Myslíš, že by som naozaj vyhrala aj v Čechách? Jasné, že hej. Prečo si sa vlastne vrátila? Lebo však vieš, ja som... Prišli sme o to dieťa. Nie, ja nechcem počuť tento oficiálny dôvod. Človek takéto rozhodnutie robí sám pre seba a ja to robím sám pre seba. Nie pre teba, lebo že by to bolo potrebné. Tak prečo? Ešte nejaký mudrý. Dneska máš odpovedať na otázky ty. Zdravím. Farar je tam? Hej. Idem po neho. Ivetko. Nič na neho neskúšaj. To není detektor lží. On ťa možno neprekúkne, farár, ale Boh hej. Preto by som radšej klamal. Neser ma. Boh to ustane tú pravdu, ale farár nie. Keď budeš klamať, skončím s tebou ja, chápeš? Požehnanie, nepožehnanie, ideš do ruci. Dobre, ako chceš. A jak teraz viem, či si klamal, alebo nie? Však to poznáš sama. Ivetko. Zdravím. Dobrý. A ty sa chceš vyspovedať? Farár je tu, Ivetko. Tak, chlapče, a teraz povedz mi všetko, čo ťa ťaží. Určite. A čo keď to potom bude ťažiť vás? Pán Boh nám obom uľa. OK. Ivetka, farár je núko. Spoveda. Áno. Počkáte? Počkáva sa. Ivetka, mám požehnanie. Otec povedal, že to povie na probačnom. Povedal si pravdu? Len pravdu. Dnes už nerobím. Prebačte. No.